To, čo sa týka, to, čo povedala, porovnáva nás s Novou Baňou. Treba zase povedať, že ono, aj historické korene tej Novej Bane a historické korene vzniku vôbec na Žiarnovice sú úplne rozdielne, takže my sme vznikli toto mestečko, alebo vôbec teda tie prvé písomné zmienky boli ako z obchodnej križovatky a to jednoducho my aj zostaneme. Ja tiež by som si vedel predstaviť, že by sme boli nejaká meka cestovného ruchu a bez toho, že by nás to zaťažovali nejaké diaľnice alebo podobne, ale to je zase potom otázka zamestnanosti. A v minulých rokoch sme sa s týmto problémom veľmi potýkali a skutočne nevyzerala tá perspektíva ďalšieho rozvoja budúcnosti tohto mesta veľmi, veľmi priaznivo a pozitívne. Ja osobne som bol veľmi nešťastný. Ale vrátim sa k tomu, či sa prezentujeme. Ja osobne sa domnívam, že aj tá Nová Baňa, keď sa prezentuje, hej, teda má bohatšiu históriu, je to Slobodné kráľovské mesto, hej, tak treba si povedať, že kedy nám bol udelený štatút mesta a kedy oni, odkedy sú oni a to vidíte aj pri tom vstupe do toho mesta. Ale ja skôr si myslím, že také presadzovanie sa na verejnosti, alebo aby bolo mňa, pre tú turistickú verejnosť, nemyslím si, že je najlepšie riešenie takých tých vlastných riešení. Viete, koľko je že rôznych známok a každý materiál a koľko peňazí na to minúte, ktoré sa používajú na propagáciu jednoduchých vecí, ktoré jednoducho s organizovaním aj končia a sú používané na to neskutočne veľké finančné prostriedky. Ja skôr si myslím, že toto by sa malo začať robiť trošku profesionálnejšie. A nie každý sa hrať na svojom piesočku. Preto ja som bol jeden z prvých iniciátorov, ktorý som podporoval vznik oblastnej organizácie cestovného ruchu. Ja skôr presadzujem tú myšlienku, že my každý samostatne až toho tak veľa nedokážeme ponúknuť tomu turistovi. My by sme sa mali predstavovať ako celý región. Dobre, samozrejme, že každý by sme mali prispieť vlastnými materiálmi, ja si to viem predstaviť, ale preto ja som inicioval som založenie tej oblastnej organizácie. Samozrejme, že našiel som podporu aj zo strany Novej Bane, pretože oni už skutočne oveľa viacej robili, čo sa týka toho cestovného ruchu, vzhľadom na tú svoju históriu aj na tie možnosti, ktoré tam majú. Nie my ako obchodná križovatka, ako sme tak aj vznikli a priemyselná križovatka nejaká. Takže našli sme aj tam pozitívnu odpoveď a spolu sme sa pustili s Novou Baňou, teda Nová Baňa a Žiarnovica, spoločne propagovať tento región. Aj jednotlivé tie obce, aj jednotlivé tie subjekty. Ako toto nemôže fungovať len, že mesto sa bude propagovať samé, čo tu nájdete. Veď v tom meste, aj na tej Novej Bani, aj v tej Žiarnovici sú podnikatelia, ktorí skutočne prevádzkujú zariadenia, ktoré môžu ponúkať tým návštevníkom tohto regiónu. A preto ja som aj oslovme aj jednotlivé subjekty. Dnes je už tam množstvo subjektov. Veľmi, veľmi dobre sa nám rozrastá tá členská základňa miest a obcí. Ja dokonca mám zhodou okolností taký materiálik. Takto vyzerá už cestovná kancelária Gron a takýto potenciál, toto celé územie chceme. My aspoň tí, čo sme v predstavenstve, predložíme členskej základni. Takto by malo vyzerať celé to územie, ktoré by jednotlivé obce, mestá, právnické subjekty, fyzické osoby, ktoré prevádzkujú rôzne zariadenia, turistické ubytovne, rôzne atrakcie, majú tie prevádzky v takom vidieckom prostredí, ktorý je úplne ideálny a môže nadväzovať na turistické aktivity, ja neviem, či už prepojenie cyklotrás a podobne. Preto ja skôr si myslím, že toto je cesta do budúcna, aby tomu turistovi sme neponúkli len tú známku, ale aby sme mu ponúkli množstvo informácií, aby sme mu nevsugerovali nejakú materiálku, že toto je to najlepšie a veľká plochá dráha by tam bola nejaký, čo môžete tu vidieť u nás, hej, a jeho to zrovna nebude zaujímať. Aby tam bola obrovská suma informácií, aby on si vybral a mohol si vybrať raz, mohol si vybrať na celý deň, na celý týždeň, možno na budúcu dovolenku, čo nestihne. Čo sa týka toho Revizského hradu, alebo ešte teda k tej otázke, že sa málo propagujeme. Samozrejme, sú také jednoduché propagačné materiály k dispozícii u nás. Je pravda, že Nová Baňa je ďalej. Oni už dávno majú prevádzku informačné centrum. My teraz sa snažíme s úverovou bankou
vysporiadať bývalú autobusovú zastávku a už 2 roky nám nemá kto odpovedať z veľkej VUB banky, že teda čo, či nám to prepustí, alebo tam by sme chceli možno nejakého prevádzkovateľa novinového stánku, ktorý zároveň by mal aj k dispozícii takéto suveníry, čo týka Žarnovice a blízkeho okolia. Takže súhlasím s tým, ale zase treba povedať, že tá baňa je aj úplne iná, aj iné možnosti núka, pretože skutočne ona s tými okrajovými časťami je jednoducho predurčená na ten cestovný ruch. Samozrejme, že aj my máme také okrajové časti, ktoré by sme mohli propagovať, napríklad ako to Revírske Pozámčie. Musím povedať, že ten pán alebo ten dotyčný, čo sa zaujímal, tak samozrejme, že mesto teraz vyvíja iniciatívu, aby sme sa stali vlastníkmi tých nehnuteľností a pozemkov, na ktorých je táto hranica zrucanina, aby sme ju vôbec aj legalizovali, pretože ona je v zozname kultúrnych pamiatok, ale na katastri nie je evidovaný žiaden hrad. Takže on neexistuje. Takže aj tí nadšenci, ktorí tam sú z toho občianskeho združenia, tak pracujú na neexistujúcom právne objekte. Chodia do lesa, dokonca do ochranného lesa, podľa toho, ako je to vydávané na katastri. Takže robíme tie aktivity, teraz by mali byť celovania tých pozemkov, takže my chceme, je to zamerané, chceme celý ten prístup, to parkovisko chceme vysporiadať, takže ako priznávam, cestovný ruch začíname objavovať vôbec celkové na Slovensku a tie možnosti, ktoré aj Žarnovica a okolie, skôr si myslím, to okolie samotné Žarnovica ani nie, bude núkať aj takýmto záujemcom ako ten pán alebo ten dotyčný, čo sa pýtal, tak budeme chcieť aj my trošku podporiť aj materiálmi, takýmito jednoduchými propagačnými, o ktorých on hovoril. My pravidelne vydávame takéto aktualizovanie aj s mapou v tom materiáliku pohľadnice, ktorý máme. Vítajte v Žarnovici, pár nejakých úvodných slov. Je tam veľmi podrobná mapa Žarnovice, dokonca aj okrajových časti, takže možno ten pán až to nepozná, tak tieto materiáliky mesto má. Ale určite, že do budúcna. Ale skôr by sme tie aktivity chceli tak koordinovať. Lebo my napríklad už prispievame sumou 3 500 eur z rozpočtu mesta do rozvoja tých aktivít, ktoré budú pod hlavičkou oblastnej organizácie cestovného ruchu. A oni, keďže my tam platíme, keď tam platíme aj 2 zamestnancov, členské organizácie, alebo členovia tejto oblastnej organizácie, takže od nich budeme čakať nejaké výstupy, kam by sme sa mali uberať, čo sa týka propagačných materiálov, či skôr sa podiel na spoločných propagačných materiálov, pretože sami veľmi málo toho dokážeme a treba profesionálnejšie k tomu pristupovať. Tieto obidve dievčinky, ktoré tam pracujú, tie majú vyštudovaný cestovný ruch a ja po poslednom predstavenstve som mal veľmi dobrý pocit z nich, čo pripravili ďalej najbližšie kroky, ktoré by mali byť rokovanie so zastupiteľstvami, ktorí by mohli byť kľúčoví v tých ponukách pre rozvoj cestovného ruchu. No a samozrejme, že keď prídu s nejakými odporúčami, čím by sa malo aj mesto prezentovať, tak mimo to, že tam platíme takýto vysoký členský príspevok, tak by sme chceli samozrejme aj nejaký výstup v takejto podobe. To som sa vás chcel spýtať, či sa vám nezdá, že je to už príliš dlho. Gron existuje, ja neviem, 2 roky a zdá, že nič sa nedieje. Jasné, ale viete, ja poviem tak, ako cestovný ruch, kto v tom robí, a to by vám vedeli povedať najlepšie podnikatelia, ktorí prevádzkujú také zariadenia, je beh na dlhé trate. Je skutočne beh na dlhé trate, to nie je otvorenie si novinového stánku. A preto hovorím, aby sme možno, pardon, to, čo sme zameškali v minulosti, aby sme to skôr profesionálnym prístupom dobehli. Skôr profesionálnym prístupom, aby sme to dobehli. A preto ja si myslím, že toto je najlepšia cesta. A samozrejme, že aj tie vlastné aktivity budeme mať, čo sa týka tohto charakteru. Ale to, čo ste sa pýtali, ja vám poviem, že teraz momentálne sú tam zviditeľované a dokonca to už funguje aj tak, že aj členovia, ktorí sú v grone, všetky propagačné možnosti, ktoré majú mestá a obce, ktoré sú členskými mestami a obcami v tejto oblasti, bezplatne poskytujú všetky oznamy
pre členov, ktorí sú aktivizovaní alebo sú aktívni a sú členovia tejto oblastnej organizácii a organizujú nejaké podujatie v určitých termínoch. To znamená, že skutočne tú sumu informácií pre tých potenciálnych záujemcov snažíme sa v takej jednotnej podobe podávať, aby sa naučili tí návštevníci, že tu je síce Žarnovica, ale sa nachádzajú v regióne Gron. A ten región Gron toto všetko vám núka, včetne Žarnovice, včetne tých propagačných materiálov, to množstvo informácií, ktoré takto musia pracne hľadať niekde v ICčkách, niekde nie sú po tých obciach, nie sú tie ICčka, ale takisto hovorím, že my keď doriešime tú majetkoprávnu vec s VÚPkou, tak by sme to také jednoduché informačné centrum chceli aj tu zriadiť v Žarnovici, tak ako aj na Novej Bani. No a čo sú tie najbližšie aktivity, ktoré sa prednávajú, takže ja tu len, ja neviem, ďalšie samosprávy, ktoré by mali byť pribraté, hej, to by mali byť Brehy, Rudno, Voznica, Hodruša, Hronský Beňatík, Veľká Malá Lehota, Hrabičov, Píla, Veľké Pole, Bzenica, Vyhne, Hliník, Sklené Teplice. Zvažuje sa možno, že či aj Žiar, či nie. No ale mali by byť, či oni chcú? I nie, nie, niektorí chcú a niektorých budeme sa ostatne oslovovať a vysvetľovať im, že čo by malo byť. Potom sú tu tie podujatia, ktoré sú propagované na tej stránke. Skutočne treba si kliknúť na tú stránku toho Gronu a zistíte, že už je veľmi, veľmi slušne doplňaná množstvom informácií, ktoré sa organizujú v jednotlivých katastrálnych územiach, tam, kde sú aj členovia samosprávy, lebo podmienka je, že musí byť samospráva v katastrálu, musí byť členom a potom až môže byť ten podnikateľský subjekt zároveň tiež členom tejto oblastnej organizácie. Toto je taká podmienka. Hej. A začína to fungovať, pretože možno, že si to už aj v Žarnovici všimli, že my tu bezplatne propagujeme mnohé podujatia, ktoré sa organizujú. Cudzie, v podstate. Cudzie. Ale sú to naše vlastné. No, áno, sú to naše v regióne Gron. A tú hlavičku jednoducho dávať všade, ale aby skutočne sa naučili tí návštevníci, že sú v regióne Gron, hej, a nie v nejakom okrese Žarnovica, čo je nejaké územnosprávne členie, to turistom nič nepovie. A čo je v tom regióne Gron pre nich zaujímavé, čo by mohli navštíviť. Toto je môj pohľad na to a súhlasím s tým, že my skutočne nevydávame z rozpočtu také finančné prostriedky na takéto aktivity, ktoré sa týkajú. Ale ani nechcete, hej? Chcete ísť tou cestou globálnej reklamy? Samozrejme. A tam buď teda navýšime tie členské príspevky, ale skutočne nech sa to už uberá profesionálnou formou, pretože každý, keď si budeme predávať, viete, to je ako zorganizujete si varenie, čo je moderné, varenie guláša niekde, no a teraz a behajte so svojimi plagátikmi, behajte, posúvajte tie informácie o vašej stránke, pomaly nikto ani nebude vedieť, pretože raz za mesiac je tam niečo zaujímavé, no kto si ju bude klikať každý deň, aby sa dozvedel, že raz za mesiac je tam niečo zaujímavé. Ale keď si klikne do budúcna na ten Gron, tak si nájde na každý víkend množstvo podujatí, ktoré tu budú v tomto regióne organizované. A toto si myslím, že táto cesta je dobrá. Takže, čo sa týka toho revišťa, Súhlasím. Robíme tam kroky. Ja tiež za to nemôžem, že v minulosti sa to zanedbalo. Ja tiež nemôžem za to, že Žarnovický kaštieľ sa dvakrát predal a kedy si to vlastnilo toto mesto, čo mňa ide šlak hodiť. Teraz sa dojednávame, či sa vôbec ešte dojednáme. Samozrejme, že musia o tom rozhodnúť poslanci, komisie to odobriť, možno potom akou formou sa do toho zapojiť, či už ako noví vlastníci, alebo ako spolupodielníci a tak podobne. Takže toto na margo toho nejakého elektronického dotazu, ktorý ste tam mali, určite áno, budeme my viac aktívni v tomto smere. Ale musím povedať, že my nikdy ani tú históriu nedobehneme tú Novú Baňu, pretože my máme skôr takú novodobú tú históriu. No, a no ale magnetkami by sme mohli dobehnúť množstvom. Tie magnetky, ako to si myslím, že nie je žiaden problém dať spraviť a znovu tie pohľadnice, lebo to už je taká novšia forma. My tých pohľadníc máme zatiaľ ešte dosť. Ja som musím, to samozrejme ironicky teraz povedal. Musím ešte nejaké novšie. A samozrejme, že budeme spoločne korigovať tie materiály, ktoré budú k dispozícii aj v tej elektronickej podobe, tak aby
to množstvo informácií mohli dostať a samozrejme, že aby to bolo aj v tých ICčkách dostupné. Minimálne aspoň z tých obcí, jednoduché nejaké tie pohľadnice a takéto veci, lebo každá obec tiež má vydané, ale tiež ich nikde nenúka. Každý na vlastnom piesočku. No. Každý na vlastnom piesočku, takže skôr takýmto spôsobom by sme sa chceli ďalej posúvať a dúfam, že sa nám to podarí.